Máš stan alebo karaván a rád splavuješ? Tak mám tu pre teba jeden tip. My sme sa dneska ubytovali v kempe Ipel v dedinke Holiša, odkiaľ sme vyštartovali na splav Ipľa, ktorý vrelo odporúčam. Tak poď sa na to pozrieť a uži si to s nami. Jemne doľava pôjdeme, tam je rýchlejší. Padluj. A padluj. Tak, ešte. Paráda. Tieni, tichúčko. Dozadu. A potom už keď prejdeš, tak musíš ty zase. Aké máš pocity? Fantastické, nádherné je to, nádherné.